Takže čaute ľudia, tu je Castro, toto budú ďalšie exemply na trojku a bude to iba na modrý kríž. Možno aj zelený, ale asi len modrý, tak začneme. Ok, mám to dobre zaskrambované. Čiže kríž, nič špeciálne. Prvý pár, asi ten žlto-červený, druhý modro-oranžový, ďalší by som spravil asi ten červeno-biely a posledný modro-oranžový, žlto-oranžový, prepačte. Ale robím ho tak, že najprv vložím roh nesprávne, teraz to spojím s hranou a klasicky vložím OLL, PLL. Kríž, nič špeciálne, ale celkom na nič kríž. Ok, tak no. Prvý pár. Asi ten žlto-oranžový. Druhý prepáčte, druhý. Tretí. A posledný žlto-červený. OLL, PLL. Tuto vidím zložený pár. Čiže robím to takto, že najprv vložím pár a potom až hranu. Druhý pár žlto-červený. Tretí pár určite tento. A posledný OLL, PLL. Tak, celkom easy cross. Počkajte. OK. Prvý pár, asi ten modro-oranžový. Druhý žlto-oranžový. Tretí, čo som videl, bol červeno-žltý a posledný vidím tieto dva, čiže OLL, PLL. Nejaký easy cross. Prvý pár. Celkom na nič. Asi ten žlto-červený. Ďalej modro-oranžový. Ten som spravil trocha blbo, ale nevadí. Ďalší. A posledný celkom easy. OLL, PLL. Tak a ešte si dáme 5 scramblov.
Čiže ešte ďalších 5. OK. Zasa celkom na nič kryš. Ale tak, čo už. Prvý pár. Druhý. Tretí. A posledný. A čo to robím? To je jedno. Oh well. PLL. Tak. Čo je to za kryš? Prvý pár. Druhý pár asi ten bielo-červený. Ďalší žlto-červený. A tu vidím posledný. Oh well. Jiperm. Tak ešte pustím niečo. To je jedno. Tak ďalší scramble. Počkajte. OK. Prepáčte, že som možno znudený, ale to je tým počasím. Zasa easy cross. Prvý pár, čo som videl, bol ten červeno-biely. Ďalší žlto-červený. Ďalej modro-žlto-oranžový. A posledný Sledgehammer. OL PLL. OK. Kríž. Tu vidím tento pár, čiže si ho takto zachránim. A to mám blbo. Nevadí. Čiže tento pár. Tu vidím ďalší. Tu je bielo-oranžový. A posledný bielo-červený. OL PLL. A posledný scramble. Tak. Tu vidím tento zložený pár, ale neviem ako ho zachrániť. Sice tomu robím teraz blbo ten kríž, ale tak. U2, aby som si ten pár zachránil. Teraz ho vložím. Ďalší pár, tieto dva. Ďalej bielo-červený. A posledný žlto-červený. OLL a PLL skip. Krásne nakoniec PLL skip,
tak čaute.